starej povale starého domu pod sieťou pavučín v prachu a špine, akoby náhodou opretý o múr. V neveľkom výklenku stál starý spinner, zniesol som ho z povaly a utrel z neho prach. A verte, ešte po tých rokoch bol to skvelý kus. Možno na ňom hrával sám majster Johann Bach, a možno iba dajaký miestny muzikus. Možno z neho zneli tóny barokových fúr, a možno iba nudné zvuky nekonečných škál. Spinet je však dielom sám a môže mu byť fuk. Či mu vôbec rozumel ten, kto na ňom hral? Otvoril som starý spinet a skúsil jeho tón. A verte, ešte po tých rokoch bol to skvelý kus. Mohol by si k nemu sadnúť pán Oscar Peterson a venovať nám svoje prvé spinetové blues. Ja viem, to blues by malo v sebe hĺbku, drive a ťah, a za sol v očiach by sa iste nehambil nikto z nás. A prvý by mu zatlieskal sám majster Johann Bach. Veď 12 takto blues je vlastne fúgou našich čias. Veď 12 takto blues je vlastne fúgou našich čias.